Ahojte, volám sa Habsburg a vítam vás pri novej knižnej recenzii. Dnes budem recenzovať knihu Operácia Orech a iné detkoviny. Predstavte si, že máte 3 detkov, jedného slepého, druhého hluchého a tretieho na vozíčku. Táto kniha je o prázdninách a je celkom zábavná. Preto ju odporúčam. V tejto knihe som našiel približne 2/3 textu a 1/3 obrázkov. Ešte raz. Približne. Čítam ju v originálnom znení, teda v slovenskom jazyku. Ivan, hlavná postava, si so svojím bratom a so svojimi detkami postavil drevenú trojkolku. Vlastne si ich spolu postavili viac. Potom sa na nich pretekali dolu kopcom, ktorý sa volá Pekárka, alebo mu iba tak hovorili. Alebo Ivan so svojím bratom Ondríkom pustil do izby svojich druhostupňových sesterníc myš, dal na hlavu jednej zo svojich druhostupňových sesterníc netopiera a do umývadla vpustil žabu. Prečítame si kúsok z tejto knihy. Operácia Orech. Jedno popoludne sa detnoško vrátil zo záhrady najedovaný ako čert, lebo mu suseda Uršuľa zasa vykrikovala cez plot všetky staré hriechy. Vraj 5 minút lamentovala nad nešťastným orechom, pod ktorým si robievame ohník. Zasa jej ten konár prevísa do záhrady, strašne jej zavadzia. Urobíme s ním krátky proces. Deduško sa hneval, že chce konár odpíliť. Teraz v lete, čo už do jary nevydrží, vykape celý strom. Radšej nech vykape, ako by som mal tú strigu ešte chvíľu počúvať. Na jeseň nelamentovala. Na jeseň chodila každé ráno na úsvite s košíkom. Tie orechy, čo padnú do jej záhrady, jej právom patria. Môže ich zbierať aj na pravé poludne, nemusí po nociach. Kričal dedočko, aby aj deduško počul. Škoda dokaličiť taký krásny strom. Bude ako ja, bez hnátov, zosmutnel detnoško. Ale dedočko sa usmiel. Neboj sa, veľký je, mocný, nezakape presne ako ty. Ráno sa strojilo na dážď. Tuším, to odložíme, povedal detnoško. Na to treba poriadnu pílu, taký konár neodlomíš, hádal sa deduško. Hovorím, odložíme, nie odlomíme. Deduško nepovedal nič, len išiel do pivnice po pílu. Dedočko si leštil okuliare. Kto bude píliť? Spýtal sa Ondrej. Kto asi? Tvoj detko na strom nepolezie a ja by som si odfikol prst. Ale deduško sa bojí výšok, zhýkol som. Do toho sa ty, Ivko, nestaraj. Všetko máme premyslené, zahriakol ma detnoško. Ešte bol na posteli, ale všetko z kuchyne počul. Preložili sme ho na vozík, naraňajkovali sme sa a chvíľu sme čakali, či predsa len nezaprší. Deduško sa vrátil s pílou a so smutnými očami. Zmier sa s tým, Vincko. Jeden konár hore, dolu. Odpílime ho a bude pokoj. Uršuľa bude mať slnko na malinčí, na jeseň nebude mať plný vor listov, vravel mu detnoško. Ale ani orechov. Tak jej treba. Orechy si nenazbiera, za to bude mať vyhriatú latrínu. Teraz núkaš slaninu, keď sme sa chlebom natlačili, zaundral deduško a išlo sa. Detnoško si neodpustil svoje. No, Boh nás opatruj, keď videl, ako sa zvrtame. Deduško, vyleziem tam na miesto teba, kričal som na ňo. Dobrá ponuka, chlapče, ale takú ešte nehrali, aby sa Vincent niečoho zľakol. Ondrej sa spýtal. Na čo potrebuje suseda latrínu, keď má v dome splachovací záchod? Aby šetrila vodu, mudroval som. Skôr z informačných dôvodov, smial sa dedočko a deduško doložil. Najviac jej vždy treba, keď tu vzadu niečo robíme. A keď si opekáme, presedí tam celý večer. Chudierka vtedy máva strašné krče, rehotal sa dednoško. Potom pozrel k Uršulínu domu a náhle zmenil hlas. Hovoril vysoko a strojene ako pán farár v kostole. Pani Uršuľka bude mať slniečka na maliny aj na latrínu až. A nebude musieť na jeseň hrávať listy. Pridal sa Ondrík rovnako vysokým hlasom. A do orechovníka bude mať akurát tak. Zažartoval som na nešťastie príliš blízko detnoškovho vozíčka. Dobre, predpoludne vinšujem, suseda. A mňa pritom štuchol pod rebra tak nenápadne, aby len tie rebra o tom vedeli. Dobre, odvetila Uršuľa a zabúhla za sebou latrínu. Deduško chvíľu prespevoval počasia tak, ale o chvíľu sme na susedu všetci zabudli. Mali sme inú robotu. Deduško práve stúpal k vyšinám. Na hlave mal starú nemeckú prilbu a v očiach smrť. Na 4. priečke sa zastavil a prižmúril oči. Dobre, odtiaľ to už dočiahnem. Keď ti poviem, ťahaj. Z vozíka sa ozvalo. Jeden slepý, druhý oči zatvára. Boh nás opatruj. Zaber, dokedy tu budeme fidlikať? Jedoval sa dedočko na opačnej strane. Mám na to ľavú ruku, robím, čo sa dá. Žuch, piliny lietali, vôňa čerstvého dreva nám šteklila nosy. Behali sme pod rebríkmi a hrali sme sa, že sneží. Jednoško nás odohnal, aby nás konár nedorazil, keď bude padať. Žuch, píla sa zahrízala hlbšie a hlbšie. Odrazu drevo zapraskalo. Držte tú halus, nech nezvalí plot, skrikol detnoško. A v tomto prišlo. Konár sa odlomil, zvrtol sa a jeho najťažšia časť celou silou tresla na plechovú strechu latríny.
Jaj, zvrieskla Uršuľa v latrine a my sme zmeraveli. Po 3 nekonečných sekundách sa dvere otvorili. Uršuľa vyliezla od hlavy po pety oranžová od hrdze, čo na ňu popadala z plechovej strechy. Len vypleštené oči jej svietili, keď na nás fľochla. Toto upracete do posledného lístka Anciáša vášho. Odkaz na recenziu na knihu Muflon Anciáš máte hore v karte. Mysleli sme, že nás rozpučí. Deduško aj zabudol, že je ešte na rebríku a dedonožko od smiechu až plakal. Večer sme zapálili oheň na počesť zdarenej operácie Orech, ktorú sme pri ohni premenovali na operáciu Orechový gong. Čerstvé drevo syčalo a dymilo, dedočko brnkal na gitare kuku. My sme opatrne hrízli zadimenú slaninu. Bola horúca a kvapala nám na trička. Tak čo, stálo to za to, chlapci? Spýtal sa dedočko. Chlapče, to stalo aj za 3 vyťaté orechy. Stavím sa, že je ešte teraz zvoní v ušiach. Smiali sme sa, mudrovali príjemne, unavení z celodenného upratovania Uršulinej záhrady. Driemoty nám zatvárali viečka, dednoško si pohvizdoval a orechové lístie voňalo. Za plotom zavrzgali dvierka. Dednoško hodil hlavou k latrine, zodvihol obočie a kostolným hlasom zanútil. Niekto sa nepoučí. Pre mňa nech si hučí, ja ju nepočujem, mávol rukou deduško. Čo myslíte? Ako dopadnú prázdniny u 3 detkov zatiaľ, čo babka je v kúpeľoch? Všetko sa dozviete v tejto knihe. Do komentárov mi môžete napísať, ako ste strávili prázdniny vy. Ak sa vám moje videá páčia, môžete dať odber a zvonček a like na toto video. Keď si túto knihu viete prečítať sami, tak vám ju vrelo odporúčam. A keď si túto knihu ešte sami prečítať neviete, poproste rodičov. Tak ja sa na vás budem tešiť pri ďalšej recenzii.